Pulsar naozaj v poslednej dobe zapracoval a ja som mal počas toho obdobia možnosť vyskúšať viac ich produktov. Jeden sa ale vymýka klasike a to je ich X2H séria, ktorá bola parádna už keď som ju skúšal minule. No a teraz táto nová, vylepšená verzia je podľa mňa prakticky perfektná. Balenie nie je nič špeciálne, klasicky to je Pulsar kartička, myš, kábel, dongle a 1K receiver. Viem, 1K trošku sklame, ale k tomu sa ešte dostanem. No ale teraz ma dobre počúvajte. Čo sa týka pôvodnej X2H alebo X2 hrb, ak ste tu už dostatočne dlho, tak bola dobrá, no ani zďaleka nebola perfektná. Mala trošku problémy so sticky klikmi, no a proste mala nejaké svoje problémy. Teraz ale s týmto zlepšeným hrbom V3, ktorý je vlastne V2, sa dá povedať, že tá myš už je prakticky perfektná. Tlačidlá sú úplná topka, ideálny klik, ľahké, ale s dobrou odozvou, veľmi jednotný klik úplne spredu až dozadu, rovnako žiadny wobble, proste perfektné. Sú to optické switche, ja osobne mám optické switche rád a toto sú jedny z tých najlepších, ktoré som používal. Scroll je tiež ľahučký, ale veľmi dobre definované kroky, trošku tvrdšie koliesko, ale nič prehnané. Bočné tlačidlá, fakt takmer žiadny prí a úplne nulový poustrevo, ľahučké kliky a veľmi príjemné na stláčanie. Na spodku potom schopné skatey, ktoré majú dobrý glide, ale na mňa by mohli byť trošičku hrubšie. Potom DPI tlačidlo, on-off switch a ich nový XS1 senzor. Je teda trošku takým sklamaním, že k takémuto novému senzoru nedostanete rovno aj ten nový 8K receiver, ale za to, ako parádne je táto myška vyrobená, im to dokážem odpustiť. Jedná sa o H, teda hrbatý model, ktorý je vyslovene vyrobený pre claw grip. Ponúka neporovnateľnú oporu a krásne vyplní ruku. Nikdy som nepoužíval myš, ktorá ponúkla viac stability, proste to funguje a to je na tom krásne. Jasné, je to niečo, čo už som s tou V1 zažil, ale je fakt cítiť, že pri tom strávili čas a že tá skúsenosť je oveľa lepšie vychytaná. Build je taktiež skvelý, nič sa na tejto myške neprehýba, všetko je pevné s nulovými problémami. Ešte aj spodok je dosť pevný, aj keď asi by som sa nesnažil ho až príliš stlačať, lebo kto vie. No a či už v hrách alebo v aim tréneroch, totálne som veril sebe a môjmu aimu, pretože či už sa jednalo o tracking alebo statické klikanie, všetko šlo po masle. Tiež sa mi páčilo, že okrem milióna ďalších iných nastavení som si mohol nastaviť 0,7 mm lift-off distance, čo je veľkou pridanou hodnotou pre mňa ako človeka, ktorý dosť často dvíha myš. A teda takými najväčšími dvomi problémami, s ktorými som sa stretol, bolo, že tá myš nemá podporu toho vyššieho pulling rateu už priamo z krabice a že sa mi z nejakého nepochopiteľného dôvodu začala na spodku tej myšky odliepať nálepka. Ale nech to teda neberiem len zo srandy, tak nevšetko bolo úplne perfektné a coating tejto myšky bol taký... No, nebol perfektný, nebol ani zlý, ale trošku sa tá myška šmíkala. Našťastie to dokázala vykompenzovať tým, ako veľmi pevne ju máte uchopenú, keď ju držíte. Ak teda hľadáte niečo zaujímavé pre klo, tak táto myš je nielen presne na to stavaná, ale aj veľmi kvalitná a veľmi dobre vyrobená. No a myslím si, že aj napriek tej cenovke okolo 100 eur, po jej kúpe určite budete spokojní. A zároveň hneď potom, ako dáte na toto video like a subscribe, tak si tu môžete pozrieť niečo ďalšie a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.